Hore, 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 to. Maskvelý čas, Nikita. Maskvelý čas, pojďme, pojďme. Tak, a na to a. Azad, a. A hore, hore. Oj, hore. No ale nemôžeš tam zostať vysieť, tak falatný funkčný svaloviny. Si na pretiekoch. Ideme, ideme. Proste musíš vyťaziť. Tak, a dopredu. Janku, ja nevládzem. Ideme. Trénujete, chlapci? Trénujete? Á, Ivanka. Pozri sa na tohto junáka. Pozri sa. Vidíš tú istotu a pevnosť jeho pohľade. A vidíš tú drávosť a voľu vyťaziť. No poďme, ukáž jej to, poďme. To pôsobí tak odhodlane. Tak, každý musí vedieť, že s týmto dravcom nie sú žarty. No. Moja škola a môj tréning. Vidíš, a môžeš odkazať sestre. Čo? Že nech sa pripraví na rande s ukrajinským matadorom. No, dobre, odkážem. A hore, hore! Janku, ja nevládzem. Ale poďme, nevidel si Ivana tu je, no, poďme.